Čaute kamaráti, ja vás zdravím pri ďalšom videjku. A dnešné videjko chcel by som zrobiť test na ten prototyp noža, čo som fakticky vymyslel, hej, aj som si ho navrhol, aj som si ho vyrobil. Je vyrobený teraz len z obyčajného plechu, takže žiadne zázraky od neho dajaké nečakám, čo sa týka hlavne rubáňa. Lebo by ste neverili, ale strašne veľa záleží pri rubáni a takých vecoch na tom, jak kvalitná je oceľ. Ale zrobíme si taký test vrhania, ak ten nož letí, samozrejme, že zrobíme si test aj na sekanie. Uvidíte tvar, aký som vymyslel. Skombinoval som tam tvar, že by mal tvar tanto trošku, že by ťažisko bolo jak na kukri, že by prepadával dopredu. A ručka je fakticky robená na štýl vrhania, na ten štýl nospin. Takže keby kamaráti vás také videjko zajímalo, prototyp mojho noža, tak zostaňte do konca a vychutnajte si to. Takže najprv si pozrieme, jak ten nož vyzerá. A vy mi potom napíšte, čo si myslíte o tom tvare. Takže tak, jak som hovoril, hej. Štýl tamto. Toto je len obyčajný plech. Šmece, nič. Ale to som len tak vyrobil, taký hovorím, taký prototyp. Výbrus by mohol mať ešte väčší, výbrus by mohol byť tak až tak po tade hore, samozrejme pekne rovný, že by to dobre vyzeralo, hovorím, ja som to zbúchal len tak narýchlo. A materiál by som chcel, aby bol použitý pružinová oceľ. To sa mi zdá, že to je 14260. No, tá pružinová oceľ. Takže tak, hej, nožik pekne prepadáva, furt dopredu, kúkajte, no, prepadáva dopredu, že až na žem pôjde. Hej, ale nož prepadáva pekne dopredu, že má dobre ťažisko aj na rubáne. Toto ale neviem, aká je hrúbka, buď čtvorka, alebo peťka. Ja by som ho chcel z takej peťky. Možno aj toto je peťka, neviem, ani som to nemeral. Takže tak, tak. No a zrobíme si na ňo taký testik. Potom mi napíšte do komentára, či sa vám páči alebo nie. Ručka je taká trošku robustnejšia. Kto bude chcieť, potom môže si ju obaliť s tou šnúrou, čo je taká. Ale ja to moc nepoužívam, lebo ono pri viacerých hodoch potom tá šnúra i tak sa povolí. Nedrží to dobre. Ale pokiaľ by ste ho chceli využívať na bushcraft, tak je dobre si ho oblepiť. Ale i tak sa drží veľmi dobre, však to si ho testujeme. A lebo je dosť hrubá taká ručka, takže dobre padne do ruky. Super. Za to som to tak šliak vyšpekuloval, aby sa dobre vyhádzal, aby mal dobre ťažisko na prácu a hlavne, aby bol dostupný pre každého, kto by taký nožik chcel a takisto, aby bol nezničiteľný. Lebo pružinová oceľ, to je masakr. Mám nože z pružinovej ocele a to proste to je, to drží tvár, proste môžete to i šliak ohynať i toto nazad, to proste má pamäť tváru všetko. Musí to byť samozrejme dobre zakalené a popustené potom, ale to by som dal potom originál vo firme. Skáde si chcem objednať tú pružinovú oceľ, ten nož by som vyrobil, to není problém, potom by som im ho dal zakaliť, popustiť a tam neviem koľko by bolo, do akých 56 do 60 HRC alebo ani neviem aké tam. Záleží presne od toho typu, jaká tá pružinová oceľ, bo ešte aj to tam a tam dajaké podskupiny, alebo jak by som to nazval. Neviem, tak sa v tom nevyznám, ale tak. Dobre, takže zrobíme si testik a ideme na to. Ináč v ruke drží nožiček perfektne. Paráda sa s ním robí. Dobre, ideme na to. No. Prvé sa pozrieme, jak ten nož sedí v ruke. Úplne na parádu. Šupy dáva brutálne. To fakt, to je sila. To som nechcel. Fakt, to je sila. Tým, akú má váhu, tak ten nožik má neskutočné šupy, keď sa vrhá. Oh.
Paráda. Dobre, super. Teraz ma strašne zaujíma, jak ten nožík bude fungovať, keď s ním budem rúbať, takže zrobíme si taký testík na rúbanie, potom si ešte zrobíme nejaké vrhacie testy, hlavne ma zaujíma, jak bude letieť do diaľky veľkej. Oto tu sú také, ja neviem, také 5 metrky, čo hádžem, to je nič. Skúšame si veľkú diaľku, ale hovorím, chcem to vyskúšať, jak sa s ním bude rúbať, či nebude boleť ruka z toho a tak. Takže ideme na to. Ale to je proste nadhera toto. A čo furt tu behá, neznám čo. I presne letí, proste masaker. No a tu máme takú väčšiu diaľku, ideme vyskúšať technika no spin. Tak to nádhera, jak to letí. Cipána. Nádhera. Super, fakt. Krása. Stade vrhanie smerom dole. Tak toto je. Cipán. Ide tam. To je šupa, fakt. No. Opa. A ideme robiť test takého rubáňa, bo len rúcam, bo tak dobre sa s ním háže, že koniec. No. Hovorím, toto je obyčajný plech, meky. Čo sa na neho postavím a ho ohnem, hej. Ale chcem vedieť približne, že jak to pôjde. To je také polosuché drevo. To je dosť tvrdé. Ale na to, že to je obyčajný plech, tak má zasek fajný, parádny. Pekné, čisté seky. Hovorím, úplne obyčajný plech. Dáme si teda, kde tu. Úplne krásne seky. Aj potom by som chcel, aby toto sa vytiahlo ešte do tenša. Hej? Hovorím ešte tenšie, lebo toto je tu dosť hrubé. Takže trošku ešte viac do tenša. Paráda. Ešte aj to drevo som zapichol. No dobre. Dáme si tu také drevo tvrdšie. Zás je dusno jak svinia, no ale... Ty pána, to je, keby som zo šekeru rúbal. Len hovorím, strašne nekvalitná oceľ. Toto je obyčajná oceľ. Obyčajné blato, šmece. Ale keď bude pružinová oceľ, tak to bude masaker. Ťažisko úplne super. Rovno toto najtvarčie drevo som vybral, aké tu jest. No toto je kamenie. Ale dám si ho tu, nechom zohnutý na zemi. To bude perfektné.
Hovorím, toto je strašne, strašne nekvalitná oceľ. Obyčajný plech pasovina. Čo keď si robíte petky na bránu, táto taký plech. Ale v pohode. I také drevo išlo. Na parádu. Super. Podľa mňa bude perfektný. Teraz taký test. Či sa dá hádzať aj na úplne poriadne diaľky. Tak to je nádhera. Tak toto je masaker. Táto fakt, že nádhera. Úplne super. Paráda. Perfekt. No proste nádhera, to musíte vidieť na to. Ja vám to ukážem. Pozrite tu. Masaker, jak to letí. No ešte dáme test štipania. Opa! S tým tu nie je absolútne žiadny problém. Sa dalo čakať. Ja dúfam, že to aj prerúbe, neprerúbe. No, keby som bol na tvrdšom podklade. No, v pohode. Toto je, by sa dalo v pohode rúbať, bez problému. Skúsime i tak. Úplne na pohodičku. Pozrite si, že to je obyčajný plech. Aj tak je ten plech rovný. A pritom čo s ním robím? Keď to bude z tej ocele, jak hovorím, z tej pružinovej 14260, aspoň dúfam, že to má také označenie. Ak to bude úplne masaker, to bude fakt nezničiteľný nož. Snažil som sa len takým odhadom z toho, čo už mám tie skúsenosti, dať aké zvrhania. Hej, nie som šampión ani nie som nič vo vrhaní, som len obyčajný amatér. Čo sa týka ovrhania, o takom by vám hlavne vedel povedať taký človek, jak je Adam Čeladin, čo je 5-násobný majster sveta vo vrhaní nožov, hlavne tej techniky nospin. Takže on môže mať také slovo ku tomu, hej, ale proste tie svoje skúsenosti, ktoré mám, tak som sa snažil dať do toho noža, že by bol, hovorím, veľmi dobrý na bushcraft, hlavne na ten bushcraft, lebo u mňa hlavný je les, hej, vrhanie mám len takú záľubu. No ale takisto, že by bol aj dobrý na hádzanie, že by sa dal hádzať na ten štýl nospin, preto je ten tu taký plynulý prechod, aby nož sa pekne vyšmikoval, aby sa dal
dal pekne riadiť, kontrolovať. Hej? Takže tak. A tým, že na tom noži nič není, fakticky tu sa nemá čo zničiť. Tu, ak je ten kruh, tak potom tu by som chcel, aby bol vypalený znak za lesak z východu z jednej strany, takisto z druhej strany v tom kruhu by bol. Takže asi tak. Napíšte mi potom do komentáru, či sa vám taký nož páči, alebo nie. Ale hovorím, snažil som sa robiť ho aj hlavne, že by sa s ním dalo tiež hádzať, hej. Takže tam tak moc s tvarmi sa experimentovať nedá. Dalo by sa, že by mal tvár jak normálna dýka, ale mne sa strašne páči tvár tanto, tak kvôli tomu to vybrusenie. Samozrejme, že mám tu aj nože Glock. A teraz zabijacký nožik. Zalesak z východu. Toto skoro vyvratilo ten terč. To tá váha toho noža, konec. Takisto hovorím, robí sa s ním veľmi dobre s tým nožom. Není problém. Parádne sedí v ruke i váha je dobrá. Masaker fakt. Takže tak, kamaráti. Určite ten nož dám vyrobiť, hovorím z tej pružinovej ocele. Až potom sa ukážu jeho tie práve vlastnosti, ale tam nemá byť prečo, že by bola nejaká chyba, čo sa týka lietania toho nožu, alebo nožu, noža, toho noža, alebo hovorím, alebo pri práci ten nožik zvládne ťažkú robotu, všetko to bude úplne, že masaker, super, to bude parádne. Toto je len bľacha. Toto je len bľacha, ale presne taký tvar musí mať i tamto, lebo hovorím, sú do toho zakomponované všetky vlastnosti toho noža, aby, hovorím, bol dobrý na bushcraft, dobrý na verhanie, na robotu a aby bol nezničiteľný. A samozrejme, za čím nižšie náklady. Opa! Nádhera, to letí to parádne, no proste super. Zásek má parádny. Dobre kamaráti, čas je 12.02. Za to som aj na bicykli, lebo nemám veľa času, treba mi ísť do nočnej. Dneska nočná 12, zajtra nočná 12, takže budem dobre zase zničený, fajne, ale... Ale čo som chcel, že idem domu. Tá tak. Dobre, dúfam kamaráti, že videjko sa vám páčilo. A napíšte mi kľudne do komentára svoj názor na ten nož, čo si o ňom myslíte. Či by sa vám taký nož náhodou páčil podľa vás z estetického hľadiska, alebo čo sa týka funkčnosti, čo na to poviete vy. A tak, dobre kamaráti, takže ja vysadám tu na toho žebce. Ma zadok z neho bolí, že koniec. Vysadám na bicykel a pálim domov, lebo hovorím, o chvíľu idem na nočno. Takže kamaráti, toto videjko končí, ale čo skoro sa vidíme pri ďalšom. Čaute!